Smart Vision Pro. Zariadenie, rotátor na vyhľadávanie ryb. Lukáš, môžeš nám vysvetliť bližšie, o čo sa to jedná? Všetkých. Môžete vidieť novinku na európskom trhu. Vlastne je to Smart Vision Pro. Zariadenie otočné na umiestnenie akékoľvek live sondy. Čiže rôzne druhy sonárov si môžete tuto dole umiestniť sondu a toto zariadenie slúži na automatické vyhľadávanie pomocou takéhoto otočného zariadenia. Vidím, že ten pedál je bezdrôtový, takže ako to funguje? Teraz nám to chodilo hore-dole, čo to znamenalo? Áno, chodí to hore-dole, čiže máte nastavený smer sondy. Ak nájdete rybu, budete si takto krásne zafixovať smer, kde sa ryba nachádza. A pozíciu ryby, hej? Áno, pozíciu tej ryby, ktorá sa zobrazila na displeji sonaru. A teraz prichádza gro toho zariadenia. V prípade, že z loďou začne točiť vietor alebo akékoľvek iné poveternostné vplyvy, tak zariadenie sa snaží stále držať ten daný smer fixovaný. Ten daný smer fixovaný podľa toho, tam, kde je tá ryba. Áno, teda. Áno. Automaticky to drží smer. Aj počas zapnutia vieme korigovať ešte stále tento smer. Vieme si upravovať. Takže keby sa ryba hýbala, vieme to posúvať, ale je stále fixovaná. Áno, áno. Po prípade, ak sa rozhodneme, že chceme ručne ešte si doladiť, tak dá sa ručne a znova zafixovať smer a stále to drží smer tej sondy na danú rybu. Sonda smeruje na tú rybu, tak. Áno. Dobre. A keď proste chcem iba vyhľadať tú rybu, tak... Vyhľadávanie tejto ryby je buď takto manuálne, alebo si môžeme zvoliť automatické vyhľadávanie. Automatické vyhľadávanie sa spúšťa s tlačením oboch pedálov súčasne. Podržaním 3 sekúnd sa spustí vyhľadávanie automaticky. Automatické vyhľadávanie prebieha v 3 fázach. Buď to je výsek 90 stupňov, čiže pravouhle, alebo to funguje 360 stupňov, čiže od 0 po 360 a od 360 po 0 naspäť. Čiže takto to chodí, aby vám to nezamotalo káblom. Potom je vyhľadávanie 180 stupňov, to je asi najlepšie, lebo vám vlastne berie celý bok lode. A som si všimol, že teraz to zachádza nejako do lode, dá sa to nastaviť, aby som to mal presne? Áno. Vždy si zvolíme strednú hodnotu toho daného uhla. Takže kolmo na bok lode teda? Áno, ak to je vyhľadávanie na 180 stupňov, tak vlastne sa zariadenie iba vypne, počká sa, zapne sa. Teraz je zvolené vyhľadávanie 180 stupňov. Áno. Podržíme 2 pedále a teraz zariadenie bude vyhľadávať od strednej hodnoty, čiže pekne celý bok lode. Takže teraz bere 180. Áno, áno. A dá sa aj iné stupne nastaviť? Áno, môžeme si teraz zvoliť, napríklad chceme vyhľadávať pred sebou, tak si zvolíme 90. 90 vieme zvoliť takto, že si zastavíme zariadenie, nastavíme si zase strednú polohu, vypneme zariadenie, podržíme pravý pedál a zapneme zariadenie. Je navolená hodnota 90 stupňového vyhľadávania a znova podržíme. Na 3 sekundy pedále. Vyhľadávame 90 stupňovou rozsahu, čiže... Takže keď vojdem do nejakej zátoky alebo kanálu, aby mi to nemuselo chodiť dookola, tak viem nastaviť si 90 a vyhľadávam ich v 90. Áno, vyhľadávať 90 stupňov. A to isté je potom aj... 360 stupňové vyhľadávanie, vlastne aj popod čln a dookola sa spúšťa obdobne ako ostatné. Vypne sa zariadenie, ale s ľavým pedálom sa spustí tá 360. Čiže podržíme ľavý pedál a zapneme zariadenie. Zvolíme si nejakú strednú hodnotu, pri tomto je to jedno, lebo to bude chodiť vlastne po celej lode a môžeme si spustiť vyhľadávanie v 360 stupňovom móde. Veľmi praktické, voľné ruky stále, ovládanie s nohami, čiže pedál kdekoľvek si viete umiestniť do člna. Hermeticky uzavretý. Áno, je hermeticky uzavretý, môže nám špliechať voda, nevadí mu to. Je to ešte taká malá vychytávka na citlivenie chodu. Ak by vám rozmazávalo obraz, alebo je mutná voda, alebo niečo, sonda potrebuje viacej času, tak kľudne môžete takto spomaliť a vyladiť si to vyhľadávanie, ako vám vyhovuje, aj podľa rýchlosti. Čiže potenciometer a viete si pekne uberať a
prehľadávať aj v jemných dávkach. Dobre, a čo sa týka montáží v lodi, ako to funguje? Čo potrebujeme? Aké sú tam zdroje? No, montáž v lodi je to jednoduché, funguje to na tú lištu. Takže na drážku? Áno, na drážku v lodi. Drážka v lodi, čiže jednoduchá montáž. A čo sa týka presúvania sa, čiže tiež veľmi jednoducho si viete takto pekne, aby ste si nepoškodili vaše zariadenie ani sondu, hodiť pekne do člna a presúvať sa. A celý rotátor sa dá dať aj na ľavú stranu, aj na pravú stranu. Áno, ľavá aj pravá strana, čiže tu máme verziu iba s jednou stranou, ale je poskytovaná verzia obojstranná, alebo ľavá, alebo pravá. Čo sa týka tejto škatulky vlastne, to je celé zariadenie napájané z tejto krabičky. Táto sa napája na 12 V priamo, alebo cez zástrčku 12 V. A pedál sa jednoducho nabíja ako váš telefón USB-C konektorom. Sa nabije bezproblémovo a potom sa zavrie a môžete si nabiť, vydrží to cirka 2 dní. Úplne jednoduché na ovládanie, ak sa človek s tým troška vyhrá, tak si na to rýchlo zvykne. Čiže takto pekne to drží. Takže úplne najdôležitejšia funkcia tohto zariadenia je tá fixácia ryby, lebo sú rôzne tie manuálne rotátory alebo aj takéto, ale tú fixáciu ryby v podstate nemajú. Vlastne pomaličky si viete preskúmať tú vodu so sondou. Ak nie, tak spustíte teda ten 180 stupňový vyhľadávací mód, vypnem zariadenie, zapnem zariadenie a krásne mi prehľadáva celý bok lode. Môžem troška pridať, hej, a môžete sledovať sonár a venovať sa riadeniu. Čo je dôležité, tak sú voľné ruky a nemusíte mať jednu ruku stále na sonde a vyhľadávať, ale robí to za vás. Ďakujem. Takže to bol Smart Vision Pro. Nájdete na e-shope superčlny.sk.